Ukazuje mi v podstate základné, absolútne základné skúšky, ktoré sa robia z palív. To je hustota, bod splanutia, obsah vody, stanovenie oktanového čísla a poprípade cetanového čísla z nafty. Z oktanového čísla v benzíne, cetanového čísla z nafty. Dáte vzorku a pomaly sa v tom zohrieva za predpísaných podmienok, zohrieva sa. Tu je tzv. Horáčik, to je ten horáčik sa rozpáli a v určitých intervaloch sa ponára nad tú hladinu, lebo ide z planutia aj vlastne teplota, kedy tie pary sú natoľko zohriaté pary, že spravia blik vlastne. Oni len tak splanú a hneď zhasnú. To je bod splanutia. Nafta musí mať bod splanutia nad 55 stupňov Celzia. Keď vychádza nižšie splanutie, ako je tých predpísaných minimálne 55, to znamená, že tá nafta kontaminovaná benzínom. Stačí veľmi malé množstvo benzínu, aby bola nafta kontaminovaná a aby vlastne okamžite sa to prejaví na bode splanutia. Bod splanutia a destilačná krivka je ukazovateľ, ako náhle je kontaminovaná nafta. Napríklad tento analyzátor, to je jednoducho, vzorku si natiahne ten analyzátor a teraz ju meria, pretože v tej databáze je strašne veľa informácií, takže on meria, vyhodí oktanové číslo motorovou metódou, oktanové číslo výskumnou metódou, obsah etanolu, obsah benzénu. To sú všetko zložky, ktoré nám ukazujú o tom, aký je kvalitný ten benzín alebo proste tá nafta. Tento prístroj je na stanovenie obsahu vody. Vieme, že voda tam nemá čo hľadať, pretože vlastne korodujú jednotlivé súčiastky a voda proste je veľmi, veľmi nevhodná, aby bola v palivách. Vieme, že nafta musí mať do 200 ppm vody, aby bola v poriadku. Takúto peknú žltú ona musí byť, lebo sa určuje tam aj vzhľad, že ona nesmie mať nič tam nesmie plávať, žiadne mechanické nečistoty, lebo aj tie sa zisťujú, žiadna voda, zakalená. Keď je trošku zakalená, to znamená, že obsahuje nejaké malé množstva vody a už to nie je v poriadku. Majú inak študenti šancu vidieť niečo takéto, pokiaľ by neprišli sem do takéhoto laboratória? Nie. To nie je šanca? Nie, absolútne nie, pretože v laboratóriu platia veľmi prísne podmienky.